Proste ja som na to prišiel. Som si nič nerob. Vieš prečo? Keď ťa zabije Illidan, proste to je také decko, ak mrdol 110 kg. A vieš čo? Vieš čo? Počuj. On proste má taký ten veľký pupek, on hrá bez trička, hrá hore bez. Vieš, on hrá normálne, že hore bez, a ja si s tým, teraz si nerobím srandu, on hrá hore bez. A on proste je taký škodoradostný, že keď ti dá kill, on s tým pupkom začne natrásať po klávesnici, ťa tam začne byť a hovadiny. Chápeš? Toto je Tuglaj. To proste on tým pupkom, keby si ho videl, vieš aké škodoradostný, on sa smeje s tým otrasným, škaredým pupkom na teba, a zase. Vieš prečo ten Illidan občas nestojí na mieste, lebo on akorát šejkuje so svojím sámom. Nie. Na kom? To je proste, to sú adolescenti. Oni nechodia už do školy posledné 3 týždne, lebo vieš čo, oni sú sami jednotkári. Oni sa proste pol roka učia a majú samé jednotky. Proste oni do 3/4 roky sa učia, vieš? A potom, tých posledných 5 týždňov hrajú 60 hodín Oni hrajú 60 hodín, sú takí započení, že už proste tričko sa im rozpadlo, ale oni stále hrajú. Proste, oni sa nedajú zastaviť. A proste on je taký škodoradostný, že jo, zabil som amatéra. Nemám vôbec odohrať tých 180 hier a 1060 hodín, ale mám svoj tustý pupek a som škodoradostná svíňa. A zase, už tam zase šejkuje, si len predstaviť, to šejkuje. Vyzerám. Nie, to. Mrdol, chápeš? Mrdol. Dobre, dáme jednu hru, keď prehrám, idem FIFA a rozhodím to. To nie je zle, ja nemôžem... Prečo? Vymením si postavu. Ty si to líbol či Keruli?